Mid pikuje. Čo mám 3 fragy, 3 10 za tečk, ale hovno. A musím sa prebuď, ale ideme sa prebudiť. Ideme sa prebuď, idem sa napiť Baldovskej. To toľko je tu naliate, však to nebolo toľko. Ja som si hovoril, ale si sú aj všetko. Do boha. Kde mám servitky dáke? Ja nemám utie. Ideme sa rozprávať slušne. Teraz mi prišla mama do izby a ide ma poučiť o to. No, to je za to, že tu rieskáš, spievaš karede veľa. Čo som spieval? A dlho rieskáš. Však som spieval 3 pesničky, no, či 2. No, však to sa nedal počúvať. Som tak zle spieval. Strašne. Ale ty si nepočula pesničku. Počula som. Ale počula si pesničku, ktorá mne hrala v sluchadle. Hej, nie, ja som teba počul. Na toto nemám sílu. Na toto nemám sílu. Nie, síl, slov. Slov. No. Mi napísali, že 7 z 10. To znamená, že to bolo celkom dobre. No určite. A oni majú niečo s ušami. Nech ich nejdu na krčnosť, to už ne. Tí ľudia. No nič. Čaute, lásky. Ahojte, odchádzam. Lebo som unavená z neho. Pozrite, ja ho bijem. Po tomto, čo povedala, je unavená zo všetkého, hej? Hej. Uveryhodnej pravde. Ja by som... Dobrý. Nedobrý hlavne. Kama dostaneš. Príjem, kama dostaneš, keby ho opakovať. Aké vyhrášky, poč- a nepríde, jedna, a ono to... Tak. No, ideme hrať, už sme piati, či ne? Počúvajte, chlapci, smoknem CT, viete do ruiny smoknúť? Haló? Sound muted, sound resumed. Haló? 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 Connection lost. Zabudol pohore. Držal si smol. Hečkujme. Out. Idem pozerať tie schody. Pozerajte ten lomus z auta. Haló, ľudia, však do každé kolo do boku dostane. Koukám ty. Short. Tá tvoja tam stoja na longu a typek si po mňa príde a potom dostane aj tak frak. Tak jak je to možné? Ježišimóru! Péro, ty si šéf. Pekne. Ja som mal pizzu na večeru. Drost, poď sa tu prosím ťa vygrckať, ja to zjem. Srandu. Fuj, ty kokos, to čo som teraz... Ja som sa sám zrihal a mne je zle od žalúdka, ja by som aj nemohol teraz jesť nič. To čo som teraz ja zadelil za hlu... Na tom bečku? Mám tu smoke, čekám. Ty máš hlavne smoke na CT. Čo? Jedine na CTčku. Nič, mi zaskočil dým. Je CT, počkaj. Počuj, ja smoknem to aj vy. Povedz tým debilom, že pohre, nech mi posajú do nejty a teraz ja počúvam tú ženu, čo mi tu každú chvíľu spavuje na čo. Ja potrebujem počuť kroky kosti a tež. Mňa nezaujímo, čo je vidieť na kameru, keď je za tebou tma. Nie, díky. Chill, guys. Grounded. Čo je na tom ťažké dať hlavu? Jednoducho, teraz tu je ďalší, čo čaká, čo mám za stenou. To čo mám za zbraň? Absolútne, tu na to proste potrebuješ mať určitý kľud a tak ďalej, zoberieš bombu a môžeš ísť na druhý spawn. Či na druhý plant. Easy. Prebiel som. Chyba není na tej plote, ale na ľavo. Pekne. Ty kokos. Toto si ty. Už bol na čase. Ty pekne prišiel a nezačal koukovať. No. Teraz vidíme typka, ktorý ide cez ten long a no nedarí sa mu veľmi, ale to nevadí. Edo, ty si top komentátor. Počúvaj, deva, aby som si zaplatil a ja by si mi doma omšu komentoval.
Dnes to nebolo veľmi vo forme, ale nič sa nedá očakávať od chalánov, ktorí veľmi netrenujú. Takže chlapi, trošku sa schopte a poďte do toho. We'll be right back.